Vidno. Ale však seď, nech ťa vidno. Ahojte no. Zoznamíme sa? Toto je Peťko. Tejto slečny mladej pani. Synček. Erny. A toto je naša Pajda. A už kradne hračku. Peťkovú, autičko. No to je pekné. Peťko, jak ty krásne kráčaš na 4. No poď. No poď. No čo je? Takého máš frajera, Lauri? Peťko úplne je taký, že ty si taký na návšteve, hej? Že tak len sedíš a kúkaš? Ani sa nepohneš? Ani sa nepohne. Sranda, ne? A ona sa tam hraje, akože... Hej. Akože Laura ti zobrala autičko, Peťo. Či si jej dal autičko, hej? Dáme dačo iné. Počkaj, poď sem ty. Poď tu. No. Krásne autičko máte. Kukuť. Ahojte. Čo ste tak tiško? No? No čo, Peťulko? Čo je, Laura, sa ti nepáči? Neboj sa. No, kde sa už driapeš? Peťko! Kukuť! Kukuť! A ty čo? Však ty si doma. Ty nebuď taká, jak mamičkina iba. Tu som. Sranda, ináč ona taká. Peťko, ty už tak si... Ale ináč, aký je veľký cipana. To vidno tak už na ričke, nožky. Však on normálne sa ti už o chvíľku postaví. No však on postil. Hej. Ale tak myslím, že no naozaj snehe, lebo moja tak sa akože postaví, ale hneď aj drisne. Ty sa bojíš? Ty sa bojíš? Peťko. No poď. A Laura je tu. Nechceš sa s Laurou pohrať, nie? No. Tam vidíš. Tak sa ti páči, keď je ako na mamke, že ti neublíži? Chlapček? Jak sa stojí, ani nechce si sadnúť. No? Ahoj. Hej, ty sa musíš predviesť, hej. No hej. Jaký si ty vysoký. A ty si sadni? Jaký si ty vysoký. No hopaj. Hopa. Ona nič nepovie. No. To je úplne akože sticho. Hej. A ona inak registruje kameru. My ho nevieme ani fotiť. No, nevážne tedy. Ty vieš o tom, že si na kamere? Hej, Peťko. Ona. Jaj. Autičko. Cipana, asi aj tebe dačo také budeme musieť požidiť. Alebo to je lepšie ako loptička, bo to až tak neujde preč. Hej. Autička sú zaujímavé, no. Peťko, tebe sa asi nepáčia hračky. Musíme dať dajaké inšie. Tu je taká jedna dobrá. Laurina obľúbená. Ako somarina, ale také podivné to je. Jaj. Hopa. Čo to je? To je podarené. To je také gumené, ale to je taká džaba. Lauri, ty si mu to čorla? Máme tu knižočku krásnu. Ale akože ešte sú takí, že sa vôbec tak obkúkajú sa. Čo ty robíš? To je fajn, ne? Okúkajú sa, ale že by som nejak tak jej... No? No ťap, ťap. Hej. Ty si... Jak na ňu pozerá. Peťko, čo to je? Peťo. Taká hladoška?
Chce toto zelené tiež. No zober jej to. Zober jej loptičku. Nechajme, že či nepôjde za tým zeleným. Čorni jej to. Také fajné to je. Laura. On je vôbec taký neistý. Tu som. No čo? To vieš, každý vo svojom. Aj ona minula, keď som bola u tej Mariet, tak v kuse ku mne doliezla, vieš, ku mojim nohám. V kuse. Peťko, to ty jak stojíš? Tak na štyroch? Krásne. No.